Galileo držal v ruke dve gule. Jedna bola väčšia a ťažšia. Druhá bola o niečo menšia a ľahšia. Keď v rukách porovnával váhu oboch gúľ, napadla ho taká otázka. Ktorá z gúľ dopadne na zem skôr? Uvažoval o významných vecoch. Galileo súčasne pustí obe gule a sleduje, ako padajú na zem. Galileo vidí, že obe gule klesajú súčasne a tiež v rovnakom čase narazia na zem. Znamená to, že Aristotelova teória správna nebola a je potrebné vytvoriť novú. Nič nie je isté, kým neurobíme experiment.